Ahojte, nachádzame sa v Bialystoku a predo mnou stojí Eva Baníková. Máme po vyhlásení jej kategórie a opäť ďalšie zlato pre Slovensko. Ako sa cítiš? Povedz mi, vidím, že... Ja neviem, kde som. No, si v Bialystoku na majstrovstvách sveta vo fitness a si nová majsterka sveta. Povedz mi, povedz mi proste, ako sa cíti nová majsterka sveta, aký je to pocit? Ja neviem. Mami, oci, ľubí vás, baši všetkých. Ako, máme tu kopec emócií. Krásna zlatá medaila. Výborne, gratulujeme, gratulujeme. A dúfame, že to nebol posledný takýto veľký úspech. A ešte raz, je to skvelé, skvelé prvé miesto, zaslúžené prvé miesto. Gratulujeme. Ďakujem veľmi pekne.